Čaute, moje meno je Samo. Ja sa zaujímam o recepty, ktoré sú zdravé a chutné zároveň. V tomto videu by som vám jeden takýto recept chcel ukázať a tým je recept na čokoládu. Tí z vás, ktorí sa trochu zaujímate o zdravie a o benefity vyplývajúce zo zdravej stravy, určite siahnete po čokoláde, ktorá obsahuje aspoň 70-80% kaká v porovnaní s čokoládou, ktorá je mliečna a teda plná cukru. Okrem týchto čokolád, ktoré máte na výber v obchode, si môžete ale urobiť aj vlastnú čokoládu, ktorá je ešte zdravšia a ešte chutnejšia. Toto video som natočil v súvislosti s článkom, ktorý som napísal na stránku fitnessa.sk. Jeho odkaz nájdete v popise tohto videa. Určite si ho prečítajte. Je to článok o masle a o jeho benefitoch. A táto čokoláda, ktorej recept si o chvíľu ukážeme, je tvorená najmä z masla. Ako sa táto čokoláda robí, to si poďme pozrieť. Toto sú suroviny, ktoré budete potrebovať. Je to maslo, kokosový olej, kakao. To sú povinné suroviny a voliteľné sú strúhaný kokos a sladidlo. Prvá vec, ktorú budeme potrebovať, je prevarená voda. Použijem pohár, v ktorom budem tieto zložky roztápať. Dám si ho na váhu a odvážim si 50 g masla. Je to klasické kráľovské maslo. Konkrétne toto je domáce. Takže je tam 50 g. Ďalšou zložkou je kokosový olej a použijem z neho 30 g. Teraz vložím maslo a kokosový olej do horúcej vody a budem to mierne miešať, až kým sa mi to neroztopí. Prešli asi 3 minúty, kokosový olej a maslo sú úplne rozpustené. Teraz k tomu primiešam niekoľko tabliet sladidla stevia, ktoré som si rozdrobil na prášok. Sladidlo používať nemusíte, záleží to na vás, akú sladkú čokoládu uprednostňujete. Taká ďalšou dôležitou zložkou je samotné kakao. Použijem asi 3 až 4 lyžičky kaká. Všetko to zamiešam. A poslednou zložkou, ktorá je voliteľná, je strúhaný kokos. Ak ho máte radi, môžete ho použiť. Ak nie, čokoláda bude dobrá aj bez tohto kokosu. Uistím sa, že jednotlivé ingrediencie sú rozpustené, že tam nemáte žiadne hrudky masla alebo kaká. A túto zmes si môžete naliať do nejakej nádoby alebo do takýchto silikónových košičkov. Túto čokoládu si následne vložím do chladničky na niekoľko hodín, aby mi to stuhlo. A výsledok vám ukážem.